S otvorenou náručou vítame ekonomických migrantov z iných krajín, dokonca by sme ich chceli ešte viac, ako to povedal pred pár dňami Robert Fico. Ideme prijímať ďalšie rozhodnutia, ktoré sa týkajú možnosti dostať na územie Slovenskej republiky aj zamestnancov zo zahraničia. Hovoria, že Rómovia sú leniví, nepracujú a iba zneužívajú dávky. Toto je naratív, ktorý šíria politici či médiá a potom ho po nich preberajú obyčajní ľudia. Opak je pravdou. Väčšina Rómov pracuje. Platia odvody, platia dane a žijú usporiadaným spôsobom života. Navyše rovnako ako ľudí z majority ich stretnete na ceste do práce každé ráno. Veď sa pozrite. Sú 4 hodiny ráno, je pondelok. Kde robíte, chlapci? Leopold Develovec. A čo tam robíte? Prikupový prácu Telekom, internet. A ako dlho sa venujete tejto... 20 rokov. 20 rokov. Ahojte, sme v Prešove na benzínke. Tu sme našli partiu Rómov, ktorá pracuje vo Volve v Košiciach a dochádza za prácou odkiaľ? Z Križovej si, aj robíme už 8 rokov. 8 rokov pracujú pre jednu firmu. Keď prídete do akejkoľvek osady a spýtate sa ľudí, čo potrebujú, každý vám povie, že chce prácu. Pre mnohých z nich ale nie je jednoduché zamestnať sa. Minister Erik Tomáš sa chváli rekordným množstvom voľných pracovných pozícií. Na druhej strane nepovie, že na východe je práce nedostatok. Mnohí Rómovia tak musia pracovať na čierno, alebo ich jednoducho nezamestnajú pre farbu pleti. To je ale škoda. Keď ľudia z majority Rómov naozaj spoznajú, ich skúsenosť sa radikálne zmení. Viacerí z nich si na nich nedajú dopustiť. Žijem s Rómami, bývam s Rómami a som veľmi rád. Vždy sú Rómovia pohostinejší ako Gadžové. Hej, a ďakujem. Naša krajina má veľký problém. Viaceré firmy posledné týždne hromadne prepúšťajú a ďalšie rozmýšľajú o úplnom odchode zo Slovenska. Minister Erik Tomáš za tým vidí globálne faktory. Realita je ale úplne iná. Hlavným dôvodom je DPH, transakčná daň, vyššie poplatky a odvody, ktoré si schválila táto vláda na čele s Robertom Ficom. Najhoršie však je, ako slabo sa pripravuje na výzvy budúcnosti. Sám minister Tomáš potvrdil, že kvôli clám z USA je ohrozených vyše 20 000 pracovných miest. No žiaden plán, ako čeliť tejto kríze, zatiaľ nevidíme. A priamo kvôli politike Roberta Fica sú ohrozené aj ďalšie tisícky pracovných miest. Namiesto toho, aby táto vláda ponúkala Rómom prácu, vytvárajú z nich cez zákon o dávkach v hmotnej núdzi slameného panáka s cieľom posilňovať protirómsky naratív. A zatiaľ s otvorenou náručou vítame ekonomických migrantov z iných krajín, dokonca by sme ich chceli ešte viac, ako to povedal pred pár dňami Robert Fico. Ideme prijímať ďalšie rozhodnutia, ktoré sa týkajú možnosti dostať na územie Slovenskej republiky aj zamestnancov zo zahraničia. Namiesto toho, aby sme podporili vlastných obyvateľov, hádžeme im polena pod nohy. Je to absurdné a nespravodlivé. Namiesto riešení tu máme len výhovorky, šírenie strachu a ignorovanie skutočných problémov. Je to vedomé zlyhanie Roberta Fica.